Olejomaľbu Svadobný sprievod vytvoril v roku 1935 Ciprián Majerník. Majerník patril na začiatku 40. rokov 20. storočia k mladej generácii, ktorá vstupovala do života ako národne indiferentná a skeptická voči tradícii svojich otcov, priam až v opozícii k vtedajšej národnej orientácii slovenského maliarstva. Majerníkov pohľad na slovenskú dedinu bol v slovenskom maliarstve nový, už nie oslavný a heroizujúci, ale kritickejší v rozoznávaní krásneho či zaostalého. Obraz Svadobný sprievod patrí do prvého významného obdobia Majerníkovej tvorby. Silná je tu najmä farebná stránka diel a hľadanie priestorových, plošných i objemových vzťahov a hodnôt. Obraz je dynamicky kompozične riešený na dvoch pretínajúcich sa diagonálach, ktoré predstavujú križovatku dvoch ciest. Svadobný sprievod prechádza sprava doľava. V popredí vidíme resko kráčajúcu šesticu, ktorú vedie ovenčená nevesta a mračiaci sa ženich. Za nimi idú družičky a družba. Všetci držia krok ako vojaci v šíku. Nasleduje však trojica svadobných hostí, ktorých maliar rozhádzal po ceste, kde sa nekoordinovane tackajú s fľašami v rukách, už značne oslavujúci a obveselení alkoholom. Podľa otvorených úst a hudobnej kapely, ktorá kráča v závere z prievodu, sa môžeme domnievať, že podgurážení chlapi hlasno spievajú. Vrchnú časť obrazu tvorí cintorín, pri ktorom čupí postava dieťaťa, prizerajúca sa veselému výjavu. Vľavo obraz rámuje trávnaté nárožie so schematicky zobrazeným stromom a vpravo oplotená kvitnúca predzáhradka. Maliar použil výrazné, čisté, nelomené farby, dominuje najmä ťažká tmavozelená. Farby sú nanášané v smelom rukopisnom geste. Obraz Svadobný sprievod patrí do tzv. Slovenského obdobia, keď sa Majerník venoval nielen maľovaniu, ale aj literárnej tvorbe. Oboje sa vyznačovalo humorom, karikatúrou a groteskou.